No čaute, tak som tu zás aj s ďalšou epizódou zo seriálu Mestá sveta. No a dnes sa pozrieme na Madeiru. Náš polný redaktor je už v teréne a musím povedať, že má pre vás pripravené naozaj nádherné zábery, ale predtým vám samozrejme niečo o Madeire poviem. Určite ste zvedaví a chcete sa aj dozvedieť niečo viac o tomto ostrove. Napríklad aj to, že Madeira patrí Portugalsku, pretože ju začiatkom 15. storočia náhodou objavili dvaja portugalskí moreplavci, ktorí hľadali cestu do Indie a búrka ich zaviala na toto súostrovie. Áno, Madeira je súostrovie, z ktorého poznáme len ten najväčší ostrov, ktorý sa nachádza v Atlantickom oceáne, 880 km od pobrežia Portugalska a nejakých 720 km od západného pobrežia Afriky, konkrétne od Maroka. Samotná Madeira má rozlohu len 740 km štvorcových, no to znamená, že na dĺžku má len 57 km a v najširšom bode má len 22 km. Najvyšší vrch je Pico Ruivo s nadmorskou výškou 1862 metrov a tam je dôležité povedať, že s nadmorskou výškou, pretože je to len zlomok vrchu, ktorý troška vyčnieva nad morom z 5000 metrovej sopky. Madeira má 250 000 obyvateľov, z ktorých polovica býva v hlavnom meste Funchal. Madeira je subtropický ostrov a vďaka morským prúdom má stále a príjemné teploty okolo 20 stupňov počas celého roka. Aj s vydatnými zrážkami, tie sú ale krátkodobé a intenzívne a prší najmä od novembra do februára, čo môžem potvrdiť, pretože som tam bol v januári a pršalo mi tam každý deň. A asi preto je tento ostrov taký zelený, na rozdiel napríklad od Kanárskych ostrovov, ktoré nie sú tak ďaleko, ale na ktorých nájdete vyprahnutú krajinu a pieskové duny ako na púšti. Najznámejšia osobnosť Madeiry je futbalista Cristiano Ronaldo. Pomenovali po ňom aj letisko, má tu aj svoje múzeum. Hospodárstvo Madeiry je zamerané na turizmus, ročne sem príde vyše 600 000 turistov a ďalej je to poľnohospodárstvo, najmä pestovanie banánov, cukrovej trstiny a viniča. Vyrábajú tu výborné vína. Veľmi známe sú aj remeselné výrobky, najmä vyšívané krajky a košikárstvo. Tieto výrobky vyvážajú najviac do Severnej Ameriky a Južnej Afriky. Energiu berú z jedinej tepelnej elektrárne a tiež majú aj niekoľko vodných na tých svojich levátkach. Tak na začiatok je to všetko, o niečo viac sa dozviete ešte aj po videu, no ale teraz už poďme do terénu. Palino, ideš? No čaute všetci, vítam vás z tohto krásneho zeleného ostrova, vítajte na Madeire. Zo začiatku vám musím povedať, o čo tu vlastne ide, pretože Madeira nie je taký ostrov, kde idete na klasickú dovolenku pri mori a leňošíte celý čas na pláži. To musíte ísť naozaj niekde inde, ale Madeira je o poznávaní ostrova, o výletoch a najmä o turistike. Od 1. januára 2025 sú tu všetky turistické trasy spoplatnené sumou 3 € za každú trasu a rozdelené sú do dvoch takých kategórií. Tie prvé sa volajú Veredy a to sú také klasické turistické trasy, ako ich poznáme aj my. No a tie druhé, to sú Levady a to sú vlastne závlahové kanály budované od 16. storočia, aby tu farmári mohli pestovať po celom ostrove. Popri týchto kanáloch sa spravili aj úzke cestičky, najmä kvôli údržbe a tak vzniklo veľa krásnych turistických trás. Tieto Levady celkom merajú okolo 2 až 5 000 kilometrov, takže je jasné, že za jednu dovolenku vám ich všetky ukázať nemôžem. A keďže som tu sám, tak všade budem chodiť len verejnou dopravou a o to bude tento zážitok ešte zaujímavejší. Takže poďme na to. Prvý deň som si dal takú pohodovku a vybral som sa do Monte Pelis, kde sú tropické záhrady, kde sa môžete dostať aj autobusom, ale na čo sa trepať niekde autobusom, keď tu máme takúto krásnu lanovku, na ktorú stojí 12 € jednosmerný lístok a rovných 20 spiatočných.
keď prídete sem do tropických záhrad, tak nevyhadzujte lístok, pretože v rámci neho máte aj ochutnávku vína. Takže na zdravie. No a to bol veľmi dobrý ťah, pretože to víno bolo také dobré, že som si musel objednať ďalší pohár, ktorý stal mimochodom 6 € a bageta 7. A tu som zistil, že odtiaľ to ide lanovka do botanickej záhrady a povedal som si teda, že keď už som tu, tak tam pôjdem. No a lanovka sa im zasekla. Yeah, exactly. This is what I'd like to be there. A hneď tu pri lanovke je takáto reštika aj so sliepkou. A to sa proste nedá odmietnúť. Hlavne nie, keď máte takýto výhľad. Alebo takýto. Jedna z najkrajších a najobľúbenejších túr na Madeire je túra na horu Pico do Areiro, ktorá je tretia najvyššia na ostrove a meria 1818 metrov. Ale aby sme sa na ňu dostali, tak najskôr musíme ísť pri lanovku, kde sa nachádza autobusová stanica. A ak čakáte nejaký ťažký výstup na túto horu, tak vás klamem, alebo možno poteším, pretože či už idete autom alebo autobusom, musíte sa odviesť až na samotný vrchol. Tam sa môžete potešiť krásnymi výhľadmi, urobiť si fotky a v reštike počkať na autobus a spokojne ísť naspäť. Haha, ale som vás dostal, čo? Práve tu sa začína ikonická 5-hodinová túra na najvyššiu horu Madeiry na Pico Ruivo s nadmorskou výškou 1862 metrov. Asi po pol hodine prídeme na vyhliadku Miraduro do Piedra Richa, ale to je bohužiaľ aj koniec tejto túry, pretože kvôli požiaru a následnému zosuvu pôdy je to ďalej uzavreté. Ja som tu bol 25. januára 2025 a už vtedy to bolo niekoľko mesiacov zavreté.
Ak ste tam boli nedávno, dajte mi vedieť, či sa niečo zmenilo, ale aj tak sa sem oplatilo prísť a určite môžem aj takúto skrátenú verziu tejto túry každému odporúčiť. No nezostáva mi už nič iné, len sa otočiť a ísť naspäť. No a vždy som chcel ísť na takú túru, že budem chodiť po nejakom útese a pozerať sa dole na more. No a presne takáto túra je túra na São Lourenço, kde sa dostanete z mestečka Canicao. Ale tento autobus stojí na mieste vzdialenom asi 10 minút pešo od lanovky. A približne za hodinu sa doveziete na parkovisko, kde na vás čaká ešte takáto pojazdná predajňa a tiež aj takýto ujo výpalník. Povedzte, čo poteší pocestného v púšti viac ako oáza? Občerstvenie v tejto oáze stojí 5 €.
No a po takejto náročnej túre určite dobre padne oddych, preto nesmiete vynechať mestečko Porto Moniz, kde sú také prírodné lávové bazény. Láva tam kedysi zanechala také žľaby, do nich sa naliala morská voda a keďže je tá voda plitká, tak ju slnko rýchlo vyhreje. Že vraj sa tam dá kúpať celý rok. Tak uvidíme, či sa tam bude niekto kúpať aj teraz v januári. Autobus tiež stojí na zastávke sám, ale na druhej strane cesty ako na Canicale, či Canisal, či ako sa im to číta. Veľmi dobré by bolo, keby je tu jedna poriadna stanica a nemuseli by sme hľadať autobusy kade tade po uliciach. No a cesta do Porto Moniz trvá autobusom 2 hodiny. Nikdy by som si nepomyslel, že v januári sa budem kúpať, ale tomuto sa naozaj nedá odolať. A ešte je tu aj takáto vyhliadka, ktorá sa tvári ako hrad. A pod ňou sa nachádza malé akvárium, ktoré prejdete za 5 minút a vstupné sú tam 4 €. Čakanie na autobus som si tradične spríjemnil v reštaurácii, kde som zaplatil za kura, pivo a latte 16 €. No a nakoniec vám ukážem aj najkrajšiu levadu, ktorá sa volá Levada 25 prameňov. Lenže tam žiadny autobus nejde, ale môžete nasadnúť na autobus do Porto Moniz a vystúpiť v najbližšom meste Caleta a odtiaľ sa zviesť taxíkom za 20 € hore na parkovisko Rabacao. Tam sa už začína túra, ktorá meria vyše 4 km a ja som ju prešiel za 4,5 hodiny tam aj späť.
Vo Funchale je aj väčšina hotelov a ubytovaní a kvôli obchodom a službám je to určite najlepšia voľba. Ja nie som fanúšik hostelov, ale nie som ani náročný a preto si vždy vyberám najlacnejší hotel s čo najlepšou polohou. A teraz to vyšlo na hotel Alojamento Central 1, v ktorom som zaplatil 321 libier alebo 376 eur za 8 nocí. V cene boli aj raňajky a za 12 eur ste sa tam mohli aj naobedovať. Ale kúsok od hotela som mal nákupné centrum Anadia, kde je veľa kebabov a bufetov, ale keď zídete dole eskalátorom, tak tam objavíte obrovský supermarket, kde je aj sekcia, kde si vyberiete čo chcete, pri pokladni vám to odvážia a za kilo zaplatíte 7 eur. Samozrejme, že aj s tanierom, ale aj tak tam obed stál okolo 10 eur. Cez ulicu na druhej strane cesty je aj trhovisko a tam tiež kúpite naozaj čokoľvek. Majú tu aj jeden pivovar Korál a ten čapujú všade. A iné čapované pivo na ostrove nekúpite. No a to je asi tak všetko. Dajte mi vedieť, či sa vám to páčilo. Tak nech sa vám darí, zhrnca parí, majte sa fajn a uvidíme sa niekedy na budúce. Hasta la vista.